milí pátri minoriti, milí oltárni bratia v kňazskej službe, ctihodné reholné sestry, milí ministranti, milí rytieri nepoškvrnenej, drahí bratia a sestry. Koľko vecí sme už videli a vieme, že je to v prírodzenosti človeka zvedavosť. A tak mnohí vlastne aj dnešné možnosti využívajú na cestovanie. Lebo chcú vidieť ešte viac. Ale keby som sa spýtal hocikoho z veriacich alebo neveriacich, videli ste už Božiu milosť? No ako môžeme vidieť Božiu milosť? Je to veľké tajomstvo. A pred chvíľkou sme počuli o Božej milosti a práve v tomto slovnom spojení. Zvesť o tom, ako sa šíri kresťanstvo, sa dostala aj do uší Jeruzalemskej cirkvi a vyslali do Antiochie Barnabáša. Keď ta prišiel a videl Božiu milosť, zaradoval sa a povzbudzoval všetkých, aby vytrvali v Pánovi, ako si zaumienili v srdci. Tak sa pýtame, čo to ten Barnabáš videl? Keď autor Skutkov apoštolov píše, že keď prišiel do Antiochie, Barnabáš videl Božiu milosť. Ak si dáme do kontextu myšlienky, ktoré zazneli pred touto vetou a následné, no tak nám vyjde z toho obyčajná zaujímavosť. Množstvo ľudí, ktoré predtým boli neveriaci a stali sa veriacimi. Totiž tá dnešná časť Skutkov apoštolov z 11. kapitoly začína konštatovaním, že sa kresťania, tá malinká skupinka učeníkov rozprchla pred súžením, ktoré nastalo za Štefana. Vieme, že Štefana ukameňovali. No a tí, čo sa rozprchli, tak niektorí išli do Fenície, iní na Cyprus, iní do Antiochie. Ale nikomu neohlasovali slovo, iba Židom. No, niektorí z nich boli Cyperčania a Cyrenčania. A keď prišli do Antiochie, hovorili aj helenistom, teda z oblasti slávneho Grécka. A zvestovali im Pána Ježiša. A práve táto nasledovná veta konštatuje: Pánova ruka bola s nimi a veľa ich uverilo a obrátilo sa k Pánovi. A tak, ak sa ďalej potom konštatuje, že Barnabáš, ktorý išiel do Antiochie a videl Božiu milosť, no on videl to množstvo obrátených, nasmerovaných na Ježiša Krista. Tak vlastne videl tú Božiu milosť cez nich, alebo na nich, na ich životoch. A teraz dajme si do súvislosti slova, ktoré sa modlievame pri modlitbe Zdrava z Mária, a hneď ďalšie slovo je milosti plná. Prečo je plná milosti? Povieme, lebo si ju Boh vyvolil. A prečo si ju Boh vyvolil? Aj to je tajomstvo. Ale určite sa páčila Bohu svojou pokorou, vďaka ktorej sa otvorila potom pre milosť viery.
Lebo ona s vierou prijala posolstvo od archaniela Gabriela. Tu vidíme to prepojenie pokora, viera, milosť. Bez viery, darmo my budeme očakávať nejakú milosť. Ale podobne môžeme konštatovať, že bez pokory márne sa budeme usilovať byť veriacimi. Najprv na začiatku je potrebná pokora. Tak si to uvedomil aj neskôr Šavol, ktorý po svojom obrátení konštatuje: z Božej milosti som tým, čím som. A Božia milosť vo mne nebola márna. A tu môžeme vidieť ten paradox, keď porovnáme tieto myšlienky s myšlienkami, ktoré zazneli v Evanjeliu. Ježišovi súčasníci obstúpili Ježiša, boli takto pri ňom, ako sme my tu navzájom, možno aj pri symbole Ježiša Krista, ktorým je kríž. A hovorili mu tú vyčítavú otázku: dokedy nás chceš držať v neistote? Ak si Mesiáš, povedz nám to otvorene. A Ježiš im povedal: už som vám povedal a neveríte. Čo to znamená? No ak im chýbala viera, tak darmo, že sám Boží syn im konštatuje, že je Boží syn. A prečo im chýbala viera? No lebo im chýbala pokora. Panna Mária iste nie náhodou vyslovuje tieto slová o pokore aj vo svojom chválospeve pri návšteve Alžbety, keď hovorí: velebí moja duša Pána, lebo zhliadol na poníženosť svojej služobnice. A dodáva: hľa, od tejto chvíle blahoslaviť ma budú všetky pokolenia. A tak aj my v tejto chvíli napĺňame toto jej proroctvo. A nie len my, tu v bazilike navštívenia Panny Márie na Mariánskej hore v Levoči, ale aj množstvo spoločenstiev, ktoré sú zapojené do tejto reťaze modlitby na dnešný deň, prípadne aj v iné dni, ale aj množstvo jednotlivcov. Možno tých, ktorí sú chorí, trpiaci, opustení, osamelí, ale hľadajú tú posilu práve vďaka svojej pokore, cez svoju vieru a otvárajú sa Božej milosti. A tak chceme aj my v dnešný deň, keď si pripomíname zjavenie Panny Márie Fatímskej, ešte uvedomiť jednu vec zaujímavú. To prvé zjavenie vo Fatime sa udialo 13. mája 1917. Koľko tam bolo osôb? No 3 mladúčké deti. František, teda Lucia, František a Hyacinta. Takto sa počas 6 mesiacov 6-krát zjavila Panna Mária a 13. októbra koľko tam bolo ľudí? No podľa tých informácií, ktoré sa zachovali, bolo nie 30, 300 či 3000. A bolo ich viac ako 30 000, lebo sa odhaduje, že to bolo 50 000
ľudí, ktorí, a teraz nevieme konštatovať, koľký z nich prišli iba zo zvedavosti, ale určite mnohí z nich mali aspoň takú malú štipku viery. Práve vďaka pokore, ktorá im umožnila s vierou prijať Máriine posolstvo a potom obrátiť svoj život na Ježiša Krista. Lebo ak Panna Mária sa niekde zjavuje, tak ona nám nič nové nepovie. Len to, čo nám zjavil Boží Syn. A ak si otvoríme Markovo evanjelium, tak hneď v jeho začiatkoch je veta: Ježiš hlásal evanjelium o Božom kráľovstve a vyzýval ľud na pokánie. A čo robila Panna Mária vo Fatime? No prosila, čiňte pokánie. Ale pokánie nebude činiť ten, komu chýba pokora. Ak si pripomenieme 5 základných rozmerov spirituality, ktorú teda založil do diela rytierstva nepoškvrnenej Maximilián Mária Kolbe, tak v každom tom jednom bode cítime rozmer pokory a samozrejme aj viery. Rúženec. Bude sa modliť rúženec človek, ktorý nemá vieru? Bude sa modliť rúženec človek, ale nie iba vyslovovať slova, ale modliť sa človek, ktorý nemá pokoru? Spoveď, sviatosť zmierenia. Pôjde na svätú spoveď človek, čo nemá vieru, no iba ak ho mama alebo stará mama poženie, choď tam, ale ako sa už taký človek spovedá, nevieme. Ale ten, kto má pokoru a kto má vieru, tak ten si uvedomuje, že sviatosť pokánia, sviatosť zmierenia je tiež súčasťou pokánia. A nie len samotná spoveď, ale to, čo po nej nasleduje. Náprava života. Ruženec, spoveď, Sväté písmo. Áno, množstvo ľudí si radšej zakúpi nejaký zábavný časopis, alebo v dnešnej dobe elektrotechniky a elektroniky si otvoríme webové stránky. Prečo by sme mali čítať Sväté písmo, ak nemáme vieru a pokoru? Aj čítanie Svätého písma je pokáním. Okrem iného, samozrejme, zároveň sa aj posilňujeme vo viere, lebo ono je živé a účinné. A tak sa vlastne pripravujeme potom, a to je ten 4. rozmer spirituality, rytierstva nepoškvrnenej, na prijatie Eucharistie. A na jej prijatie takisto potrebujeme v prvom rade vieru. A tá viera súvisí s pokorou. A preto mnohí ľudia tú pokoru chcú až tak navonok prejaviť, že aj naozaj telom, dajme tomu pokľaknutím, chcú prijímať. My si uvedomujeme, že naozaj bez viery nie je možné prijať milosti, ktoré nám Ježiš dáva aj v Eucharistii. A
Ten 5. rozmer je tiež súčasťou pokánia. 5. rozmer tejto spirituality, teda pôst. A k tomuto nás pobáda aj Panna Mária vo Fatime. Modlite sa ruženec, snažte sa prinášať obety za hriechy svoje i za hriechy sveta. No a trpezlivo znášajte všetky utrpenia a trápenia, čo život prináša za obrátenie hriešníkov. A tak, drahí bratia a sestry, prosme o to, aby to, čo je v našich silách, sme urobili my. Cez teda tú poníženosť a pokornú lásku, aby sme sa otvárali pre Boží dar viery, cez ktorú potom môžeme prijímať všetky ďalšie milosti. V tieto dni sme boli svedkami, že koľko médií, a to nie len našich, ale z celého sveta, prejavilo záujem o Svätého Otca. A stačí pár hodín či dní a jednoducho mnohí dávajú na vedomie, že im išlo o zvýšenie čítanosti a preto tie ďalšie články tam badať, že nie je ani štipka viery, ani štipka pokory. Keď ich zaujíma, ja neviem, akú hodnotu má pápežský prsteň, alebo vlastne akú mzdu má pápež, alebo ja neviem, množstvo všelijakých iných vecí. Čiže nenechajme sa pomýliť, že samotné množstvo ľudí vytvára dôkaz o Božej milosti. Ale množstvo ľudí, ktorí majú opravdivú pokoru a vieru, vyjadrenú skutkami lásky, tak na tých môžeme vidieť Božiu milosť. Tak toto samotný Barnabáš dosvedčuje a autor skutkov apoštolov to formuluje slovami, keď píše: Keď teda Barnabáš prišiel a videl Božiu milosť, zaradoval sa a povzbudzoval všetkých, aby vytrvali v Pánovi, ako si zaumienili v srdci. A teraz sa tak kladie dôraz na to, lebo on bol muž dobrý, plný Ducha Svätého a viery. Čiže dobrota v prepojení na Svätého Ducha a vieru, tá robí naše skutky viditeľnými pre ostatných a tak sa vlastne aj cez nás môže tá Božia milosť, ktorá je neviditeľná, stať viditeľnou. Nech každý z nás, drahí mariánsky ctitelia, stane sa aj mariánskym nasledovateľom. Amen.